Vítaj. Vítaj. Naspäť v Team One More. Presne tak, naspäť Team One More a v plnom nasadení v neuveriteľnej prírode, to nás len tak neuvidíte. A toto video bude vlastne taký malý update, že čo sa aktuálne deje teda, čo máme v pláne a ako prebieha náš život mimo natáčania a aj počas natáčania. Ako ja si myslím, že posledné video sme natočili s Likim v marci, tak odtedy sa udiali nejaké veci, ku ktorým by sme sa chceli vyjadriť. Napríklad také, že sme zastavili na tej benzínke smerom do Chorvátska a vlastne tak dobre tam boli tie croissanty, že sme tam ostali. Áno. Karlovačko nám zachutilo. Čiže ja som vlastne spravil jedno také videjko, taký krátky update, že teda, že mali sme pauzu a že máme v pláne pokračovať, samozrejme pokračujeme. Mark už stihol včera natočiť 4 videá. Ja som bol na bicykli, takže som nenatočil si A dal si backflip. Ja som sa aj pýtal v tom videu, že dúfam, že teda my tu natáčame, ale dal backflip. Áno, takže Mark mal pilný deň, plný natáčania. A ja som bicykloval, on sa bicykloval dneska, ak som môžete vidieť, že je trošku zhorel. Určite sa natierajte nejakým obalovacím krémom, keď idete na bicykel v tomto počasí. 32 stupňov vonku a ja som to neodhadol. Čiže keď športujete, presne tak. No a pôvodný plán bol taký, že chceli sme natočiť video o tom, ako práve prebieha naša strava, lebo veľa ľudí sa pýtalo na to, že akú máme stravu, že čo jeme teraz v lete, či si dám melón, či si dám zmrzlinu alebo tak. A dáš si zmrzenú? No ja si dám 3. Videl som ťa minulé z langoš. A to bol ten lepší deň. Takže keď sa nám zmrznú, tak dám si na to ešte topping, takže to mne je úplne jedno. Takže A tvoj alebo trojkopčekovú? Troj. Troj, dobre. A nie proteínovú, ani nízkokalorickú. Dobre robíš. Ja Sabur má fakt dobrú branči pistáciovú zmrzenú. Tak troška reklamy. Dneska som tam bol, preto to viem. Takže keď máš blízko branč, tak môžeš zabehnúť do branču na zmrzku. No ale vlastne áno, takže keby sme sa napríklad aj k tomuto mali vyjadriť, že čo cez leto alebo tak, že čo je také malé zlo, keď sa niekto pýta, že či je melón si môžeš dať, alebo čo, môžeš si dať melón, vôbec to nevadí, samozrejme keď zosieš 8 kg, tak není dobré, ale takéto veci ja neodsudzujem vôbec. A Magnum? To už sa trošku inak bavíme. Čokoládový almond, čo má 400 kalórií jeden, alebo neviem koľko má, ale 300 má podľa mňa určite. no, toto je trošku horšie. Takže naša strava, keby sme tak mali zhrnúť, no v podstate ja to stále až tak nehrotím teraz so stravou, čiže do tabuliek si nenahádzujem, idem takto si toho, ale keďže som v blízkej budúcnosti rozmýšľal možno, no v blízkej budúcnosti, do budúcnosti som rozmýšľal na nejakú súťažou. To je comeback na jeseň. Tak by som to začal nahádzovať asi do tých tabuliek. A na koľkých kalóriách si ideš robiť svoju súťažnú prípravu, dietku? No, keďže ja sa aktuálne pohybujem okolo 2500 kalórií, s tým, že jem somariny, ale tých somarín nie je veľa, keďže mám možno 3 jedlá denne, že sa mi nechce jesť, keď je takto teplo. Ale ešte dodajme, že ty zo somarínu máš tuky a sacharidy, ale bielkoviny spĺňaš každý deň aspoň tie 2 gramy, 2,5. To je pravda. No, tak Takže vlastne ty ten jedálniček, čo sa týka makronutrientov, spĺňaš. áno. Takže minule som bol, že mal som grilovačku jeden deň, bol som na kúpalisku a mal som oslavu. To znamená, že mal som tam za ten deň 3 pagáče, 4 pagáče, mal som tam grillovanú rybu, mal som tam langoš na kúpalisku, mal som tam neviem čo, aj tak som sa zmestil a na konci dňa som mal 2500 kalórií vo svete. Toľko mám tak do obeda každý deň. No takže dá sa to aj s takýmto smeťackým príjmom alebo takúto smeťackou stravou nejako ukorigovať tak, aby si sa zmestil do svojho jedálničku. Či ti makra budú sedieť je druhá vec, ale musíš vedieť s tým pracovať. A súťaženie plánuješ teda znova v Sánku. Áno, A tento rok na jeseň, áno, je 2024. dúfajme, že tak nevie to hlavne sa. Ty čo? Ja súťaži budem na varení guláše, čo bude, tak tam by som chcel ísť. Mohol by si na to dať. Všetci viete, že ktorí nás sledujete, že od marca sme mali tú pauzu, že ja som mala nejaké iné zdravotné ťažkosti, nie len vlastne zastávku cestou, takže som stratil nejakú hmotu, ktorú najprv potrebujem nalepiť naspäť, čo ako sa mi darí celkom dobre, nakoľko už vlastne druhý týždeň tvrdo trénujem a... Ak chceš hovoriť, že čo si mal nejaké? Nie.
Nie? ale určite som už silnejší ako 90% tých pseudokulturistov v posilke, takže som tak zasmial, keď som prišiel a vlastne hral som sa s váhami, čo niektorí ľudia topsetovali a žijú svoj prime aktuálne, takže čo sa týka tých genetických predispozícií, tiež sa na to nie je najhoršie, ak sme už pri tom, takže súťaž by som ešte určite mohol, ale tento rok na jeseň to asi nebude, nakoľko mám ešte aj iné priority okrem toho. Čas to rozdelíme, že ja poviem jeseň a ty pôjdeš potom. Ja ty pôjdeš jeseň a ty pôjdeš aj potom. Tak si to rozdielme Dobre. a ja ti pôjdem natočiť a budem ťa s tým uterákom. A s kým budeš robiť prípravu, to už vieš? Akože, či budem mať nejakého trénera? Áno. Mám jednu predstavu v hlave, ale moc sa ešte akože nechcem hovoriť. Ale mám nejakú predstavu v hlave, keď možno tušíte, či kto by to mohol byť, tak môžete napísať do komentáru akože. Ale pochybujem, že ho poznáte, ale robil som, ja to už nepoviem. to už viac nepoviem. To už bíš veľa spoilerov, ty si dal, to už Keď vedia, sa tak nech nepatrí. napíšu, keď nevedia, tak A je zo Slovenska? je zo Slovenska. Zo západného? To už nehovorím. Aha, dobre. Všetko, Ok. čo ďalej poviem, je spoiler. Ale každopádne je to dosť uznávaný tréner. Neviem, že pokiaľ môžem hovoriť. Ale tam to nechám. Tam to skončilo, nechcem strihať toto video, takže A- chcem ako mám one take. No dobre, a keby sme sa ešte mohli vrátiť k tomu, že však je to rýchly update, že čo teraz, jak sa držíš na tých kalóriách, alebo tak, odbočil som. Ja sa na kalóriách držím tak, že pomaly sú to už 3 roky, čo si zapisujem každý deň kalorické tabulky, je tam voľaký 1060 dní a snažím sa držať stále okolo tých 3500 kalórií, 200 g bielkovín, aspoň 400 sakrov a tých 60-70 tukov, to je ten ideál pre mňa, ktorý sa mi ale každý nedarí splniť. Kde som sa už dostal, že opätovne si varím, mám 250 gramov hovedzieho mäsa denne a 350 kuracích prs, ako moja úplná klasika. Uvidíte to vo videu, čo za chvíľku pridám. Je to vlastne príprava jedla za 3 minúty, nemám čas variť, som lenivý, ale makrát to spĺňa, takže idem si na vločkách, čerstvú zeleninu vôbec nejem, ani ovocie, snažím sa vlákninu prijať iba z tých 100 g osených vločiek a nič viac denne. Mám nízkovlákninovú dietu zo zdravotných dôvodov a potrebujem vlastne svoj výkon posunúť ďalej a nechcem, aby ma to obmedzovalo nejaké trávenie a podobne, tak preto mám nastavenú takúto dietu. Netvrdím, že to je optimálne, ale keď dám dokopy zdravotné hľadisko, výkonové hľadisko a dlhodobosť, tak toto je aktuálne pre mňa to najlepšie. Takže snažím sa to vyobjemovať, váhami pôjdem teraz vyššie aj v posielke, takisto aj telesnou váhou a možno benchnem ešte tento rok tých 170, to je môj taký cieľ. Takže s tou vlákňou to není, že ty by si to tak nejak sám navolil, ale akože od doktora to je odporúčané. Hej, odporúčané to je, aby moje trávenie bolo také, aké má byť, aby sa ma tráviace ťažkosti, nakoľko keď sa dostaneš k tým tráviacim ťažkostiam, tak ťa to zase nejakým spôsobom brzdí, takže Tým som chcel len ako za toto vyzdvihnúť, aby náhodou tam nevznikol nejaký chaos v komentároch, že ľudia sa budú pýtať, že či to je optimálne a že prečo si to tak navolil, že je to od doktora, hej, tak aby sme to mali ujasnené. toto sme si vyjasnili. A ďalej tvoj tréning, ako bude vyzerať? Aj trénovať budeš s trénerom denne, či chceš nejaký coaching, či chceš od neho len také usmernenie, ako si to predstavuješ, tú spoluprácu? No, ja aktuálne mám znovu ten istý problém, čo ma drží už možno vyše roka, a to je, že mám permanentne tenisový lakeť zapálený, aj keď sa mi to vráti do normálu, vždycky sa mi to vráti naspäť za chvíľu. Takže musím ísť nejakého fyzioterapeutovi a už sa dať fakt, že na poriadok, a preto hovorím, lebo chcel by som si dať toto najprv do poriadku a potom by som chcel vlastne sa pustiť do nejakého silového tréningu, buď na štýl forte, alebo na štýl texaského splitu, čo sme chodili aj kedysi dávnejšie s Markom. Texas Split je nás obľúbený, taký silový split, fakt nás to bavilo, bolo to dobré a vlastne my sme to ťahali až dovtedy, pokiaľ sme sa nedožúvali úplne zdravotní obidvaja, vtedy sme prestali. Nakoľko už pri našich telesných hmotnostiach, čo sme mali, dajme tomu, ja som tedy mal 83 kg, ty 88,9, sme už extrémne veľké, viac ako dvojnásobok svojej telesnej váhy napríklad tlačili na bench press.
veľa sme drepovali a veľa sme vlastne robili príťahy na chrbát a boli to 3 také cviky, kde sa veľmi ľahko zraníš. A už sme boli celí dodrbaní všetci, boli teda obidvaja, takže ťažko sa to sústredí v tejto prírode. Akože musím povedať, že ten texaský split mi naozaj extrémne vyhovoval. Tam sa cvičilo len 3-krát do týždňa, pondelok, streda, piatok. A chodili sa tam stále maximálky, bol to extrémne založený tréning na zvýšenie sily. A keďže ja som celý život cvičil tak, že viac menej na tú silu a že potom už keď som nemohol, že ma všetko bolelo, tak už som sa viacej vrátil k tým opakovaniam. No ale tento split mi vyhovoval a chcel sa k tomu vrátiť, pretože tiež mám v pláne nejaké nové maximálky potlačiť. To ty by si mal, lebo 200 si ešte nedal na voľno benchi a máš na to, takže treba sa venovať aj zdraviu tých klbov a šlachov. Napríklad ja tiež som mal najväčší problém aktuálne, že tenisový, golfový lakeť a takisto aj zápestie. Nevedel som zatlačiť žiadnu činku, takže ani biceps som necvičil poriadne, možno minimálne odkedy sme vlastne prestali súťažiť, takže to už 2 roky. A tento týždeň som už prvýkrát otočil dobre biceps. Ja som si preliečil aj jedno zápestie, aj druhé, aj lakte, tak odrazu to je lepšie. Takisto viem ťahať znova mŕtve ťahy, nakoľko som si aj kríže ako tak dal do poriadku, neboli to permanentné, tak viem sa tam posunúť ďalej. Chcem potiahnuť tento rok viac ako 230, ale chceme aj predstaviť, premostíme teda už na tému, čo chceme do budúcna, okrem teda Môžeme. čo sa týka Team One More. Takže naše plány sú dosť jasné. Chceme zintenzívniť spolupráce aj s ostatnými kulturistami, prokulturistami, možno aj s influencermi. O tomto viac asi netreba hovoriť, to uvidíte naše videá. Chceme vám predstaviť naše tréningy, ako sa dá odtrénovať efektívne stavovú partiu. Ja som už natočil včera bez Alexa, lebo akurát backflipoval tréningové video, kde som vlastne ja vo pozícii trénera a trénoval so mnou vlastne Adam z Nasipsa a dnes som sa opýtal, že aké má pocity a hovoril, že brutálne má hrudník odpálený, takže zo pár intenzifikačných metód som mu predstavil a toto by sme chceli ďalej predstavovať, ako dobre zostaviť tréningový plán, možno niečo aj ohľadom týchto rýchlych rád, prípravu jedálničkov a ako sa stať vlastne koučom sám sebe. Toto sú také naše plány, podľa mňa priority, ktoré by sme chceli robiť. Neviem, aký gym trip by si chcel absolvovať ešte tento rok, alebo... No, chceli by sme určite aj nejaké posilky na Slovensku navštíviť ďalšie, lebo teraz aktuálne celkom pomerne nové fitko, to VIP gym v Trnave, alebo kde to je? Áno, v Komárne sa otvoril nový gym s Hammer Strength strojmi, takisto v Prešove sa otvorilo nová 365 tam je otvorená, tak to sú také fitka, ktoré by sme mali určite nejakým spôsobom predstaviť, sú to nadúplané fitka, viacerí ste už boli v týchto fitkách, aby ste tam ešte neboli, čo by sme chceli tieto nasledujúce víkendy možno zlepšiť a možno nejaké full day of eating alebo nejaké čo robí celý deň kulturista, ako žije. No ja mám natočený už jeden full day of eating a to ešte vlastne vydáme po tomto videu, lebo však vlastne teraz aj Mark natočil to svoje video o tej strave. A nie je to skôr paródia teda na stravu, čo si ty natočil, alebo je to? No keďže ja som chcel ľuďom priniesť môj reálny deň, pretože všetci sa vypytujú a strašne chcú vedieť, že ako to je reálne, že čo naozaj jem, takže to bude najviac autentický môj deň, čo môže byť. To znamená, že extrém hnoj, akože kvalitovo. Ukáž tehličky, keď už si pri tom. Tehličky tam sú. Aj diastáza. Diastáza je tam tiež. Ale presne to bude môj typický deň, čo je to video natočené a dopredu už viem, že to bude veľký hejt na margo toho, lebo to je tá nespravodlivosť tej genetiky. Tá strava, ktorú uvidíte v tom videu, je absolútny hnoj, čo si predstavujem, že nemal by to nikto jesť. Čo hovoríš, video natáča? 15 minút, kámo, ešte pokračujeme? Super, kľudne. Dobre. Takže to je niečo, čo by som absolútne neodporúčal nikomu. Hej, ale keďže je leto, nechce sa mi jedno s druhým
tak mám takýto jedálniček, makra tam sedeli viac menej, ale vyzeralo tak, jak to vyzeralo. Čiže neodporúčam vám nič, ale natočil som vám full day rating, natočil som to kvôli tomu, že ľudia to chceli. A povedz ešte, čo také odporúčaš na leto teda ľuďom? Čo sa týka životosprávy, chcú vyzerať ako ty, možno si ich až tak v lete nebaví tá posielka, lebo majú dovolenku, možno sa prepchávajú v Turecku, all inclusive, možno sú na kúpalisku v Štúrove, vieš, a nechce sa im cvičiť vlastne ani držať tú stravu. Ako ostať fit stále? Keby som mal poradiť niekomu, že na tejto dovolenke, ako sa vyvarovať nejakým totálnym prešlapom, tak už len keď mám na výber, že ísť do all inclusive, alebo ísť niekde, kde si buď sám navarím, alebo sa väčšej nájsť do reštaurácie, tak radšej by som si vybral tú druhú možnosť, lebo aby som sa naháňal, že ráno, aby som čo najskôr stal na raňajky, nech si stihnem Do 10. 4 krát raňajky, aby som stihol. Už sa otočím a ešte zoberiem na izbu praclíky a baklavy a neviem čo všetko možné, že len aby som to využil, že som si to zaplatil a proste čkať to do Gágora, len kvôli tomu, že mám to zaplatené, tak to tam napchám, tak to ako zbytočné. A určite by som ešte odporúčil, keď ste doma alebo hoci kde, športujte. Choďte na prechádzky, choďte na bicykel, kopu cyklotrás nám tu postavili, tešme sa z toho, využívajme to. A tá posielka, čo hovoríš na tú posielku, keď sa mi strašne nechce v tomto teple a dusne, alebo jak sa to hovorí, ísť do posielky? No ďalšia varianta je taká, že je teplo, tak idem plávať niekde a plávanie je ideálny druh kardia za mňa, zapáč tam celé telo. A po kardio áno, ale silový tréning ešte ja by som odporúčil. Hneď ráno choď do tej posielky. Áno, už si otvárajú každú druhú posielku, môžeš ísť zacvič, do 7 si hotový, môžeš ísť do roboty, môžeš ísť dovolenkovať, môžeš ísť na láhadlo. No a väčšinou v tých, už potom keď je deň, už sa ti nechce, že extrémne teplo, už všetkým je teplo, v posielke je teplo a ráno asi najideálnejšie si odcvičiť. No ale tak celé je teplo leto, takže môžeš robiť hociaký šport. A s kým by si chcel ďalšiu spoluprácu tým vám môj? Chceš ďalšie video natočiť? Áno. Jaký Dneska, off-topic som dneska sme mali točiť s jedným brutálnym profíkom takým naturálnym. bradatým, naturálnym zo šale, ale viac o ňom už nemôžeme povedať, ale mal iné povinnosti včera večer. Bol spoločensky unavený ešte dneska. Ešte dnes na obed bol spoločensky unavený, tak to odvolal. Takže pozdravíme ťa, Erik Todd. Škoda, že to nevyšlo. Už som bol taký akože celko nabrnený, že ideme na to. No ale neviem, ty by si s kým dal ďalšiu spoluprácu? S Erikom. Určite som sa tešil aj na Erika, že dáme ďalšiu spoluprácu, ale prislúbil nám, že budúci víkend, teda ak to vydá, tak by sme to mohli zrealizovať a bude to vlastne z dvoch častí, nebude to len čisto tréning, ale chceme vlastne aj nejaký eating challenge zdolať a aj s možno nejakým Q&A na Erika, nakoľko má za sebou veľmi zaujímavú súťažnú sezónu, aj z jednej strany úspešnú, aj z druhej strany asi nie až tak úspešný, keď končil tretí na majstrovstvách, o toho by sa nám mohol vyjadriť potom, že ako to hodnotí, to by nás celkom zaujímalo, nielen nás, ale aj celý ten kulturistický svet. Už teraz bola tá posledná súťaž, hej? Áno, áno. Ja som to moc nesledoval, poviem pravdu, ale počul som toto, no, takže tiež som zvedavý, čo Erik akože k tomu povie, že prečo si myslí, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. A či to plánuje nejakým spôsobom napraviť na jeseň, také repetície? No to by som mu neradil, lebo to ako... To bude mať ťažké, už to má najväčšiu konkurenciu. Ideš si pre 28 zlatú medailu, možno 29. Však chcel by som, že z mojej kategórie absolútku, takže A mohli by ja by som sa chcel opýtať, teda, či nechceš ísť s profíkom skúsiť, lebo tvoj možno taký vyzývateľ by mohol byť Daniel Kubik, ale ten sa 2 roky dozadu už teda dal na profickú kariéru, takže... No, náprd je to s tými profíkmi, lebo keď túto zasúťažíš na Slovensku, takto ty vlastne na Slovensku ani ako profík nemôžeš súťažiť, lebo na Slovensku žiadna taká súťaž nie je. Ale máš najbližšie možno v Maďarsku a v Nemecku potom, kde sú silnejšie tieto federácie lokálne, čo patria pod INBU. No ono by to bolo tak, že vlastne keby som si teraz tú kartu aktivoval, to znamená, že už som na Slovensku úplne do súťaže. To je tak. A čiže vlastne súťaže by som len v zahraničí. A vlastne aj to aktuálne, kde tá INBA ešte by som povedal, že je aj profesionálnej kategória tak veľká, je to možno Maďarsko, je to možno Nemecko a možno UK, Anglicko. A
chcel by si vlastne potom súťažiť mimo Európy, možno v štátoch, alebo tak. To ťa nikdy nelákalo, že skúsiť nejaké súťaže možno v Amerike, alebo máš to? No to ma nelákalo, lebo finančne je to, že je extrémne náročné a nemám z toho nič. Ale dobrý pocit máš, keby sme z toho spravili. Ja mám nejaké- brutálny pocit už aj teraz. Ja víš, aký mám ja pocit? To si potom povieš. Pre mňa najlepší pocit teraz je, keď idem na kebab a dám si ten dressing, ten biely, ale dám si ešte aj koktejlový oranžový. A jak sa volá tým, čo to zapíjaš? Ajran. Aj ráno, To si dám. To keď máš kebab a máš na výber, že dať si k tomu ajran, tak to ako neváhaj vôbec. Dobre, ja si myslím, že na ne stačilo. Hej. Prebrali sme veľa, vidíme sa odteraz každý víkend minimálne nejaké nové videjko, či to bude tréning, strava, alebo nejaký update, alebo hocičo iné. To by bolo fajn. To by bolo fajn. Dúfam, že sa tešíte na tieto nové videá, že sme znovu späť. Dúfam, že sa tešíte. Dúfam, že ste radi, že naturálne teploškovia to nevzdali. A my to nevzdávame, aj keď máme pauzu cestou do Chorvátska, my do toho Chorvátska prídeme a jak som nedávno spomenul, že my vlastne kopeme ten bazén, ale pokiaľ tam nedáme, jak sa robí bazén, Paťo, napíš komentár, potom to musíš dať tehličky a fóliu, až potom už napíš vodu. Ty keď vykopeš bazén a pozeráš sa na to, ale to len jama, hej. To som sa k A tomu my, vôbec my v nevedel. tom bazéne chceme aj plávať, takže musíme pracovať, ideme pracovať, pracuj aj ty a sleduj nás, odberaj nás, daj like, follow. ICQ zrušili inak minulý víkend, takže Vážne? už na ICQ nám nedávaj lajky ani nám Nemáš nepíš. volať, vidíš, potom škoda. Teraz je X. Tak na 30 nás môžeš ešte sledovať, Mark má 30. ale nepridal sa tam nič už ešte pol roka. Dobre, čaute. Vidíme sa. Vidíme Ahojte, sa. čaute. You can always do one more.